Dámy a páni, ja vás teraz chcem poprosiť, dáme najskôr takú cenu, by som povedal, firmy Autoprofi, takže táto tombola vedľa pôjde hneď po nej. Oni si to tam ešte poriadne pretrepu, nachystajú a iné veci. Takže tí, čo ste si zakúpili týždenník Kysuce a vyplnili ste si tam ten kupónik alebo tú otázočku, tak teraz budeme práve losovať o túto cenu. Takže ja chcem teraz odovzdať slovo, samozrejme, a vítam tu medzi nami magistra Viliama Kocúrka, majiteľa firmy Autoprofi Čapci. No a ja sa ho ešte opýtam jednu vec, ako mu odovzdám slovo, že čo ho vedie k sponzorovaniu takejto akcie, ako napríklad Kysucký maratón. Nech sa páči. Milí športovci, milí športoví priatelia, som veľmi rád, že ako Autoprofi sme sa mohli zúčastniť opäť tohoto krásneho podujatia. Počasie vyšlo veľmi pekne, takže máme za sebou prekonanie rekordu, úžasný zážitok. A samozrejme v tej otázke pána moderátora, ja by som asi toľko povedal, sme radi, že teda môžeme sponzorovať takéto podujatie, na ktorom teda padajú aj rekordy trate. A budeme veriť, že v budúcnosti takisto budeme napredovať v rámci tejto spolupráce a chceli by sme ako spoločnosť, ktorá predáva vozidlá a poskytuje služby servisné a teda ešte kopu ďalších služieb, priniesť Kysučanom aj niečo viac, aj niečo iné ako len poskytovanie týchto služieb, takže preto je aj nejaká pekná cena. Minulý rok to bol skúter značky Peugeot, tento rok je to, myslím, nádherný horský bicykel od výrobcu Peugeot. Ja by som rád povedal, že Peugeot vyrába bicykle už viac ako 120 rokov, takže je to priamo výrobca Peugeot. Takže nevyrábajú len vozidlá, je tam veľká štruktúra, čo všetko oni vyrábajú, ale jeden z produktov je aj rada bicyklov, či už elektrické bicykle, detské, horské, cestné, rôzne bicykle, takže sú u nás na salóne, takže je možné vidieť, je možné zakúpiť, vyskúšať si. Takže ďakujeme, môžete aj zatlieskať, takže ďakujeme majiteľovi firmy Autoprofi, magistrovi Viliamovi Kocúrkovi. No a teraz už prestúpime samozrejme k žrebovaniu a to poprosím, aby nám žreboval víťaz dnešného Kysuckého maratónu Saveliša Hybrotých. Nech sa páči, zamiešame poriadne, držme si palce, ak ste tu medzi tými listami. No a my si prečítame meno víťaza tohto krásneho horského bicykla Peugeot. Dobre, takže výherca je z Krásna nad Kysucou. Poprosím ľudí, ktorí sú tu z Krásna nad Kysucou. Máme tu niekoho. Hore ruku, Krásno. Dobre. OK. No ja tu ďalej čítam adresu 1459. Pán Pavol Šarlák, nech sa páči. Pán Šarlák, je to tam? Dobre. Krásno nad Kysucou, takže krásny horský bicykel Peugeot od Autoprofitu Čapca je váš. Srdečne vám želáme. Užite si. Takže gratulujem k výhre. A jazda okolo námestia. Som rád, že sa to vyhral. A víťaz sa musí na ňom previesť po námestí, dobre? Takže... No a my ideme vyskúšať teda ten bicykel značky Peugeot. Nevyšlo, aká je spotreba na 100 km, takže dúfajme, že to zvládneme bez toho. Red na skúdera, kde ideš? Kade mám ísť? Takže poprosíme teraz, prejdeme, ďakujeme Autoprofitu Čapca ešte raz, no a my teraz už prejdeme tým ďalším cenám.